Na naše súdy začali chodiť zahraniční diplomáti, lebo chcú na vlastné oči vidieť, ako tu prebiehajú disciplinárne konania proti sudcom, ktorí si dovolili kritizovať predsedu Harabína. Samotný Štefan Harabín o diplomatoch povedal, citujem, to som nezažil vo svojej sudcovskej kariére nikdy v nejakej krajine EÚ, aby diplomati svojou prítomnosťou strašili členov disciplinárnych senátov. Ja verím, že v žiadnej krajine EÚ zatiaľ ešte nekritizovali Harabína. Ale pán Harabín mi dal dobrý tip. Ja len musím vyhľadať tých členov, tých diplomatov, ktorí vystrašili členov tej toho disciplinárneho senátu. Na vnúčky ich chceš použiť, jasné. Na vnúčky chcem použiť, lebo moje vnúčky sa strašne radi boja a nemá ich kto strašiť, lebo no. Ja ich straším, ale mňa sa už boja stále menej, takže títo pravdepodobne americký, britský a tak ďalej. Takže obracam. No, ja tomu verím, že vlastne pán Harabín ešte nezažil v podstate diplomatov, no ale diplomati ešte určite nezažili Harabína. Pre vzájomné dobro je toto. To sa fakt nepatrí strašiť členov disciplinárneho senátu, lebo tí sú takí zastrašení teraz, ako budú udržiavať poriadok medzi sudcami, ktorí odmietajú už aj poslúchať predsedu. Tak to je katastrofa. Jeden môj známy povedal o Harabinovi takú vetu, že keď sa len tak tvári, tak vyzerá tak, ako keby ho celý deň prenasledovali múdre myšlienky. Ale keď prehovorí, tak vieš, že ho nedobehli.